My overthinkeri máme jednu úžasnú superschopnosť, ktorá väčšinou nám najviac ničí život, ale je to superschopnosť, sľubujem a vysvetlím ti to. My vieme veľmi dobre odhadovať všetky možné scenáre, ktoré v budúcnosti môžu nastať. Z toho väčšinou máme tie problémy v hlave, že čo keď sa stane toto, je to normálne, ale vďaka tomu my dokážeme ostatným neuveriteľne dobre poradiť, že čo by mali oni v ich situácii spraviť, pretože vieme si predstaviť, že čo asi sa môže stať a čo bude v ich prípade ideálne. Vieme sa od tej situácie odosobniť. Kde vzniká problém je to, že my keď to robíme pre nás samých, tak sa od tej situácie nevieme odosobniť, pretože nás začne stresovať, máme z toho úzkosť, pretože toľko vecí vidíme, čo môže sa reálne stať. Preto najlepšia vec, čo my môžeme spraviť, je tá, že od tej situácie sa odosobníme takým spôsobom, že budeme sa tváriť, že tú radu, ktorú dávame sami sebe, dávame niekomu inému. Pozrieš sa na svoj život z tej tretej osoby a porozmýšľaš, že čo by si ty poradil niekomu inému, aby spravil v tej danej situácii. Iba tým sa budeš riadiť. Nehovorím, že to všetko vyrieši. Budeš stále veľmi pochybovať o tom, čo vlastne ideš spraviť, ale je to najľahšie riešenie toho, aby sa vôbec niekam hýbal, pretože inak sa nebudeš hýbať nikam a budeš stále iba rozmýšľať. Takto aspoň spravíš ten krok a uvidíš, že vlastne sa ti nič nestane. Bude to v pohode. Máme to ťažké, že?